Není som od toho, aby nenahral brankárovi, ale kurva, prečo mu dávam dôležitý došpek toho brankára, že už tak Ja.
Však to kúkaj do piče! Však sú tak z iných vajec! Kurva, však sa zabijú sami! No však áno, veľkým rukou! Na polčas si to poviem na bidore. Tam je to také vyrovnané. Čo to tam padne? Ako je to?
Škosti, jebej. Aj, do punu skoro vyšlo. Filip, to je istota! Ale ja neviem, ale v 3. minúte išla lopta z brány a Slavo išiel len hlavičkový súboj, ne? Čavo len odhodzilo a Slavo sa ani nepohol. Jaj. My sa tam, keď sa zapre rozkročili, tak si nepohol. Ja, však to isté čas dopky. Jaj. Jaj. Dobrána! Moc rýchlo. Víš, ja nič nespravil. Další. Peterka, nechcela ísť pozerať? Čo sa mohla vyprávať za nej? Lauru, Peťu, Ester. Ďaleko. Ja!
Pýtajme sa vás! Mikiš, a kúkaj na seba, kam si dávaš lobnú? Ale utekaj na krídlo! Čo si príjmeš? Odluky sa! Musí. Je! Musí! Tak to nenávidím obrancovú rohu a útočníka do školy uteká k nebo na terénu Krista. Maroš, vyšaj na nebo. Lukáš! Ja by sa dal dopredu. Pamätám, že 17:32 gól míňa. Ale hráme ďalej, hráme ďalej! Máme Bohu na noci! My sa to potom ľahšie hľadá, vieš? Iba na onom, na obo fáze sú strašné tie minúty variak, vieš? Ja to potom hľadám. Natlakoval. Však áno, že? Keď nevíš, čo vystrel. Jero, však sa sauloval sám! Máme, ne? Diagonal, Mar... Dobrá! Výborná! Ešte brneso, nemohem pustiť závlaje. Thank you.
Niky, jak to môže ujebať s logom? Ale dobre, kuva, to bola syna pola. Jakub! Tu máš Filipa, kam to dávaš vzadu? Presúvaj sa, Domino! Od Miki, a vystrel! Dobrá, Miki! Ešte raz. Dobrá, David! Zakrý! Ty ešte. Príjemné docela, no? Stál som na to bolo. Aha, po piču mu to vzdeli. Dobrá, spáľa lopky, to áno, treba skúšať! Dobre, to.
Není rok, je aut. Máš 50 rokov, ale máš sa na teba nesáky. Minulý týden oslovoval 50, ty to bude ako asi nemáš. Ty prekvítaš, ty kusá, ty zamkneš. A čo? Markus, nestávaj sa zbytočne dozadu. Tady je presila žltých, ty zostan vpredu. Chod! Ideš! Pekná lobda. Dobre, Markus, to je ona. Jakub, zostan. Ahí va, ahí va.
tu pozice su stoperi. Potiahni, Jakub! Vem tu pede. Thank you.
Jakub! Kde si? A čo máš hráča? Tam si svoju stranu. Tam si stáni záložníka! Sa zbuďte, kurni šopa! Toto není fotbal, čo hráte! Toto hráte na náhodu! To nemá ani hlavu, ani patu! Čapkajte toľko. Ja
Ale je všetkých preskočí, tí kokočací jebe. Ne, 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 ne,